Tešíte sa na príchod bábätka, no zároveň pociťujete tlak a neistotu z neznámeho? Ak ste odpovedali áno, toto video je pre vás. Pomôžeme vám pripraviť sa na návrat domov z pôrodnice s ľahkosťou. Na bábätko sa veľmi teším. Zároveň však cítim aj strach. Čo mám robiť? Je pochopiteľné, že máte pocity strachu, obavy z neznáma. Prežívanie protichodných pocitov nie je známkou slabosti, je to znak, že žena tehotenstvo prežíva hlboko a zodpovedne. Všímajte si emócie, prijímajte realitu bez akéhokoľvek hodnotenia. Je dôležité venovať pozornosť telu, zaujímajte sa o zmeny. Keď má žena všetky procesy v tele vysvetlené, má menší strach. Čo môžem urobiť preto, aby som materstvo zvládala s ľahkosťou? Dokonalosť v materstve neexistuje. Neporovnávajte sa s obrazmi materstva zo sociálnych sietí, ktoré často nezachytávajú realitu. Sústreďte sa na to podstatné. Láskavosť, pocit bezpečia, vašu prítomnosť a citlivú reakciu na potreby bábätka. To úplne stačí. Ako po pôrode nestratiť samú seba? Zavedte si malé rituály. Môže ísť o jednoduché činnosti. Písanie tehotenského denníka, dýchové techniky, prechádzky, všímavosť, mindfulness či jemné tehotenské cvičenie. Pomalé, hlboké dýchanie upokojuje nervový systém. Alebo si položte otázku. Čo dnes moje telo potrebuje? Ako mám pripraviť staršie dieťa na príchod bábätka? Informujte ho o tom v čase, keď začína byť tehotenstvo stabilné a viditeľné. Slová prispôsobte veku a povahe dieťaťa. Uistite ho, že množstvo vašej lásky sa nezmení a zapojte ho do ľahkých úloh, napríklad do výberu postielky. Môžem zabrániť žiarlivosti staršieho súrodenca? Je to bežný jav. Pomôže rodinné rande. Čas vyhradený len pre vás a staršie dieťa bez bábätka. Stretnúť sa môžete aj s tzv. Regresom. Ide o častý jav. Staršie deti sa môžu tváriť, že sú bábätkom. Nereagujte na túto situáciu trestami alebo výčitkami. Snažte sa pochopiť, prečo si dieťa pýta pozornosť. Všímajte si, čo spúšťa regresné reakcie a ponúknite alternatívu. Mali by sme prvorodené dieťa zapájať do starostlivosti a povinnosti o bábätko? Nájdite balans medzi zapojením sa a tlakom. Doprajte staršiemu súrodencovi možnosť výberu. Nech si sám povie, do ktorej aktivity sa chce zapojiť a do ktorej nie. Dieťa nemá zodpovednosť za starostlivosť o súrodenca. To je úloha rodičov. Ako zoznámiť psíka s bábätkom? Zostaňte pokojní a doprajte psovi čas na spracovanie čuchových vnemov. Už pred príchodom domov mu dajte príležitosť oboznámiť sa s pachom postielky, prebaľovacieho pultu a ďalších noviniek. Bábätko v nosiči po návrate z pôrodnice nikdy nepokladajte na podlahu. Môžem dať psovi do pelechu oblečenie bábätka, aby si zvykol na pach? Nerobte to. Pes by mohol veci bábätka považovať za svoju korisť, čo podporuje jeho majetnícke správanie. Niekedy si štvornohý miláčik odnesie do pelechu kúsok ľudského oblečenia, no nerobí to z lásky k človeku. Ide o prejav spomínaného správania. Môžem v pravidlách výchovy psíka poľaviť v tomto období? Nie. Nezabúdajte na stabilné pravidlá, pokoj a rutinu denného režimu. Nepoľavujte v existujúcich pravidlách ani po príchode zlatíčka domov. Všímajte si však správanie psa. Môže naznačovať, že aj on potrebuje bezpečný priestor. Podrobné rady a tipy od renomovaných špecialistov a aj ďalšie užitočné informácie nájdete v našej brožúre. Stiahnete si ju jednoducho po načítaní tohto QR kódu. Partnerom projektu je Dojčenská voda Zlatíčko. Zlatíčko. Voda čistá ako láska od mamy.